a Radek Patál. Áno, zaberte chlapi, Slovensko, Bulharsko, zatlieskajme, poďme chlapi, do toho! A je to tu, prešlo to. Podarilo sa to aj ďalším dvom súťažiaci. Teraz sú tu v Žiline, súťažia o pohár, o veľmi pekný pohár Slovanov, ktorý je pripravený. Ešte raz ho pripomeňme, pretože ten tu stále stojí a čaká na víťaza. Najsilnejší Slovák, Braňo Golier, Braňo ideš, Braňa pozbudzujeme, Braňovi zatlieskajme, Braňo dokážeš to, zvíťazíš. Áno, zatlieskajme, Česko, Polsko. 340 kilogramová postel. Ale pozrime sa, tlieskajme mu. Vynikajúco, pozrite sa na to. Konstant sa rozbehol a točí Ukrajina. Prišla k nám, aby porazila Česko, aj Slovensko, aj Slovinsko, aj Bulharsko. Dokáže to Ivan? Áno, dokáže a už teraz to dokázal. Už to dokázal. Je to tam, vážení diváci, poslední dvaja pretekári tejto súťaži. Pozrite sa na Konstantina, pozrite sa na Baka. Áno, právom boli poslední, pretože tak sa možná, že to posledné je na konci. Poslední budú prví, ako sa to hovorí. Presne ako hovoríš. Lacko, čakáme, čo dokážu. A už sú tam tri gule. Konstantín dáva 170. Konstantín zaber. Kostia. Je to tam. A víťaz Konstantín Kilín. 81 bodov. Rytier Konstant prišiel k vám do Žiliny, aby získal titul a pohár